like a bird in the sky. When he opened his wings to fly on back to the beat of my silent drum that is kicking me till I'm numb. Som nakrivo trošku. Som nakrivo. Dneska budeme robiť diery do nohavíc. Dneska máte možnosť urobiť zo svojich starých nohavíc úplne trendové pecky, hej, takže ideme na to. Ja na začiatok zvolím asi tieto. Začneme tým, že si znázorníme miesta rezu, alebo teda vlastne miesto, alebo miesta, kde budeme chcieť mať diery. Najjednoduchší spôsob je oblieť si nohavice a klasicky fixkou znázorniť miesto. Čo sa týka samotného vyrezávania, ja som použil orezávač, kľudne môžete použiť aj nožnice, je to na vás. Treba si dávať pozor, aby sme neprerezali aj tú spodnú časť, spodnú stranu. Na roztrapkanie som použil pinzetu, je to také trošku náročnejšie, človek sa s tým musí vyhrať, ale dá sa to zvládnuť. Ošuchaný vzhľad som dosiahol tým, že som použil brúsny papier. V tomto prípade je jednoduchšie použiť drsnejší. Prebrúsené miesta, alebo teda ošuchané, dosiahnete tým, že preložíte vlastne dve časti. Čo sa týka výsledného efektu, môžeme dosiahnuť to, že nám bude vidno kožu, alebo teda pokožku, alebo použijeme záplatu, ktorá vyzerá tiež veľmi štýlovo. Čo sa týka dnešného projektu, budeme robiť štýlové nohavice, dobre vyzerajúce nohavice a môj nos zase svieti. Kámo, kde sa dám proste? To je píši. Neviem, kde sa dá, tak z profilu, alebo fuck. Tak, toto je dobré, kámo. Takže, dneska budeme robiť diery do nohavíc. Pozeraj sa do kamery, Jakub, lebo tam sú ľudia.